strážca bol neoblomný, nedovolil mu a tak prišiel domov celý nešťastný a na toto sa sťažoval. Ďalšia vec, ktorá je celkom zaujímavá, on bol v predsedníctve akadémie a boli tam aj iní akademici a medzi nimi aj akademik Šabelka, ktorý bol vtedy riaditeľom Zváračského ústavu. To bol svetoznámy ústav vtedy, vyvážal a republika mala za to tvrdú menu. No a dostal sa s Hrušovským do konfliktu. A síce, že čo vy vlastne spoločenské vedy a vôbec filozofia, čo vy tej republike v korunách dávate? No, tak Hrušovský bol nešťastný, pretože vysvetľoval, tu nejde o koruny, tu ide o duchovné obohatenie, o spoločenský pokrok a tak ďalej. No ale preto zase Šabelka nemal veľký zmysel a stále mu len, že teda tie koruny, kde sú, a čo ste tu, aký význam máte. No a raz prišiel tak do ústavu Hrušovský úplne nešťastný a hovorí, ten Šabelka, sedíme na predsedníctve, ja sa ešte len hlásim o slovo a on už krúti hlavou, že nesúhlasí. No a bol voči nemu úplne bezmocný, lebo Šabelka žiadal koruny a nemal žiadny. No tak výsledok bol takýto, no. Áno, pritom on na seminároch bol veľmi zdržanlivý, prísny, držal sa témy, kým u profesora Štúra sme počúvali okrem iného aj Beethovenové symfónie na seminári, lebo on mal taký názor, že teda nás treba uviesť do tej kultúry, do širšieho hľadiska. Hrušovský bol exaktný, presný, držal sa tých svojich vecí, ale potom takto v súkromí ho to chytilo, ten Beethoven, to bolo... No, skončil som. Sa pamätáte, že akademik Hrušovský bol aj svojím zjavom taká osobnosť veľmi taká elegantná, vznešená, taký aristokratický typ. A ja som prišla v 60. roku na katedru, ja už som ho nepočula, jeho prednášky ako študentka, no a on mal také správanie veľmi honosné. A prišiel raz na katedru, bol hrozne nahnevaný a povedal, viete čo, ľudia sú hlúpi, tak sa podľa toho zaviate. My sme ostali všetci úplne prekvapení, lebo to nejako, a ja mám takéto spomienky na ňom, takže mňa to mrzí, že takéto, že on tak povedal takú vetu. No potom sa pamätám zase, on sa vedel veľmi nahnevať, keď ho niekto urazil. Však tie jeho témy a hlavne o tom byti a perratickom byti, a to boli všetko veľmi zložité témy. A naši ďalkoví študenti, jedna taká skupinka, asi traja, si vybrali práve Hrušovského. No my sme sa strašne čudovali, že títo ďalkári, že čo tam asi napíšu. No a oni chceli konzultáciu s ním a on vtedy ani sa necítil dobre, aj manželku mal chorú, tak im povedal, nech prídu k nemu domov. A asi o 2 dní prišiel na katedru, zase bol taký nahnevaný, že predstavte si tých diaľkarov, ja som s nimi konzultoval u seba doma a keď odišli, tak som našiel za otvorenými dverami fľašu Tuzexového koňa. Tak bol strašne na to nahnevaný. Tak ja sa stále pamätám na celkom takéto drobnosti, čo on tak vždy na katedre povedal, pretože som ho na prednáškach nepočula. Inak o tom perratickom byti sa dneska veľmi veľa hovorilo a on nám aj na katedre raz to vykladal a nejako nám to všetkým nešlo do hlavy. Práve, že hovoril aj o tom chaose a o tých grékoch a o tom, že tento perratické bytie není chaotické. No a veľmi sme o tomu ťažko rozumeli a keď títo študenti si to vybrali, tak sme boli z toho úplne šokovaní. No a ešte úplne taká súkromná spomienka. Ja som mala obhajobu kandidátskej práce, alebo čo to bolo, alebo už asi kandidátskej. A keď sme skončili, sme išli von a on mi hovorí, že no tak sme sa oslovali. Súdružka Kuklinková, ja som ani nevedel, že vy ste prešporáč. Tak ja mám takéto... Mal zmysel pre prešporáčov? No, tak neviem, no.
Ale môžem povedať, že v jeho prácach, čo som teraz čítala o tom umení, že som našla niektoré podnety, ktoré predtým u neho sa nevyskytovali a ja som to mala v kandidátskej práci a on mi robil oponenta, tak som mala taký príjemný pocit, že som ho možno inšpirovala. Tak to je tiež taká... No a potom ešte, keď som hovorila o tom nahnevaní, tak tiež raz prišiel na katedru, on mal konflikty s tými rôznymi akademikmi, aj filozofmi, aj profesormi, tak raz prišiel a o jednom akademikovi hovoril, no ten môj kolega, on keby vydali jeho zobrané spisy, tak by jeden zväzok musel byť čierny, jeden by musel byť zelený, jeden by musel byť červený a ten posledný asi modrý. Tak to tiež nás tak ako potiež potom sme rozmýšľali, že o kom to bolo. Prišli ste? No prišli, áno, ale on bol taký delikátny, že on nepovedal to, ale tak to hovoril. No, tak asi toto. Tak ďakujeme zatiaľ, však možno ešte niečo napadne. Neviem, profesor Zigoľ.